Pekný večer vám prajeme. Vopred sa chceme ospravedlniť, že sme na poslednú chvíľu zmenili hostia a mala tu byť Natália Milanová, bývalá ministerka kultúry, ale toto sa na Natáliu Milanovú vôbec nepodobá. Je tu Igor Matovič, ale tak určite aj vy súhlasíte so mnou, že kvôli aktuálnosti témy, ktorou sú prezidentské voľby, sme to museli na poslednú chvíľu troška zmeniť. A je tu Igor, ktorý má za sebou, poviem to tak, asi veľmi náročný deň. Bol na nejakých tých diskusiách už alebo rozhovoroch v médiách. No a možno tak odľahčene by som mohol povedať, že Igor by mohol spraviť tak akurát pre nás rešerš z toho, čo povedal v iných médiách. Ale tak tu sa chceme prihovoriť vám a nebudem klásť otázky len ja, ale budete ich môcť klásť pod livekom aj vy. A niektoré... Kravatu máš, tu by si mohol kandidátovi požičať niekedy. Pasovalo celkom. Niektoré z týchto otázok potom Igorovi položím. Dobre, tak ideme na to. Poprosíme vás, viete, aký máme obmedzený mediálny priestor, tak bude dobre, keď aj toto liveko možno prezdieľate, aby sa to dostalo aj k vašim známym a k čo najviac ľuďom. Tak ešte raz, Igor, vitaj. Som rád, že si aj na nás našiel čas a prišiel sem. Rob drahoty, jasné, dobre. Áno. Či ne drahoty, čo to robíš? Tak to je. Ja by som mohol povedať, že ty si robil drahoty. Čo to robíš? Ale nie. Igor prijal pozvanie a povedal, že príde, že OK, tak je tu. No a ja to tak poviem, že hneď ideme z hurta na to. Keby na mňa... Ja vám ešte ukážem, teraz mi akurát Maťo Bystriansky, náš šéf tlačového, poslal takú peknú prezidentskú štandardu, že tam je typujem bobkový list. V teniskách, to budem asi ja, a pekne prekrytý bobkovým listom normálne. Tak dobre. Dávam to na Facebook, môžem? Dobre, len k bobkovému listu sa ešte dostaneme. Môžeš tam potom hovoriť o bobkových listoch. Ale tak skúsme takto. Ja keby som bol pod takým neustálým tlakom mediálnym, aj možno tým politickým, ako si ty, tak možno niekde som zalezený pri rodine a snažím sa venovať rodine a zabudnúť na to, čo sa stalo. Ale u teba mi je sympatické, že ty napriek tomu, že dostávaš šupy bomby, ako my hovoríme, tak vždy sa postavíš a bojuješ. Takže teraz tá otázka, chceš byť prezidentom? No však tu poznáš odpoveď. No tak ale ja sa pýtam za nich, ktorí nás sledujú. Nie, nechcem byť prezidentom, hlavne by ma to nebavilo, lebo si myslím osobne, že to potrebuje takého človeka, ktorého naozaj baví sa stretať, keď to poviem tak... Teraz ja neviem, kam mám pozerať, či tam alebo tam? Pozeraj sa. Na mňa, tam. Boli tu dve kamery, ja teraz neviem. To je moja? A toto je Mareková? Toto je spoločná. Spoločná, aha. No tak poďme, ale stretával si sa ako premiér predsa len s ľuďmi z toho prostredia aj v zahraničí, takže... Nie, ja osobne považujem robotu, samozrejme, že to je veľká česť byť prezidentom, ale akože si myslím, že na to musíš mať... chuť robiť robotu, ktorá podľa môjho názoru v politike je jedna z najnudnejších. Že je to strašne také formálne niečo a musíš sa stále tváriť na niečo, veľakrát čo nie si, musíš sa stretať s ľuďmi, s ktorými by si sa normálne ani nestretol, ani na pivo by si s nimi neišiel, musíš sa pritom usmievať. A jednoducho jedna veľká taká, bohužiaľ, pretvárka a ja milujem človečinu, nenávidím umelinu. Tak môžem inak položiť tú otázku, že prečo človek, ktorý nechce byť prezidentom, ide kandidovať za prezidenta? Lebo v Slovensku ide o život, tak ako išlo aj v parlamentných voľbách a keď mafia, vtedy sme zbytočne na to upozorňovali a nás nepočúvali ani progresívci, ani Saskári, ani KDH-ci, sme im hovorili, nelegitimizujte Pellegriniho, lebo to je mafián, ktorý po voľbách nepôjde s vami, ale pôjde s mafiou a oni tvrdili všetci, teda, že nie, oni veria, že teda on sa odstrihne od Fica, ako sa odstrihol svojho času Michal Kováč od Mečiara. No a ukázalo sa, že pravdu sme mali my a mal som pravdu ja, že Pellegrini jednoducho je mafián a jediný rozdiel medzi ním a Ficom je tie dve jamky, ktoré má na lícach. A podľa mňa to je ešte zákernejšie, lebo keď zlo poznáte, tak viete sa nejako k nemu zachovať. A ten Fico sa v podstate ako ani dobrák netvári, on jednoducho sa tvári aj ako zloduch, ale Pellegrini sa veľmi rafinovane tvári ako dobromyselný a je to obyčajný vagabund, horší tým pádom podľa mňa ešte od Fica. No. A čo som tým vlastne chcel povedať? Otázka bola jaká?
Otázka, že prečo človek, Ja aj ktorý tak. nechce byť prezidentom, takže sa nám ide stalo, kandidovať za prezidenta. takže sa nám stalo to, na čo sme upozorňovali v parlamentných voľbách, a keď nechceme, aby mafia totálne dorazila Slovensko, že ovládne ešte aj ten kľúčový inštitút prezidenta, tak treba zabojovať. Nemám pocit, že by v týme Ivana Korčoka to zobrali tak, že ideme teraz akože vyburcovať ľudí k účasti, a že bojím sa, že by to bolo také trošičku také vlážne, taký guláš bez chuti. Tak teda dobre, nie bobkov list, tak trošičku čili sme tam do toho dali, a týmto si myslím, že tá kampaň dostane trošku iné grády a naozaj vyburcujeme ľudí k účasti, aby sme si za Slovensko zabojovali. Dobre, Čili je pekné prirovnanie. Mal som tu Mareka Krajčího minule a hovorilo sa aj o jeho mene. Veď ja poznám tie rokovania z predsedníctva, viem, že to bolo dlhé, náročné, že sme sa rozhodovali pre niekoho, aby sme proste nejakého toho kandidáta mali, ale nemal si to byť ty, mal to byť napríklad, mohol to byť Marek Krajčí. Kedy sa zrodilo to rozhodnutie, pretože tí ľudia, ktorí ťa sledujú dlhodobo, tak vedia, že skutočne ty nie si ten typ, aj tak si to o sebe hovoril, že ty nechceš veľmi ísť na toho prezidenta, a predsa sa to teraz nejakým spôsobom zmenilo a ideš kandidovať, aspoň kandidovať. Tak kedy padlo to rozhodnutie definitívne? A ešte taká podotázka. Pavlínka to odobrila a vtedy padlo to rozhodnutie, alebo jak to bolo? Druhá otázku považujem za zákernejšiu ako tú prvú. No nie, akože... Ale keď som sa s Markom Krajčím bavil, tak on povedal, že musí o tom rozhodnúť. Predsa sme rodine založené typy a určite každý z nás pri tých rozhodnutiach konzultuje tie veci s manželkami. No a u teba to bolo, predpokladám, rovnako. Áno, konzultoval som, a respektíve, keď prezradím trošku viac, ja som ani nemal tú odvahu sa Pavlinky opýtať, a opýtal sa jej kolega, ktorého poznáš, nebudem ho prezrádzať. A neviem, či teda vlastne vieš, ktorý, ale teda tiež člen predsedníctva, ten zavolal Pavlinky, čo si o tom myslí. A hovorím, že ja som ani nemal tú odvahu sa pýtať, a nakoniec Pavlinka povedala, keď to má byť na dobrú vec, tak to požehnanie mi dala. No tak som do toho teda nakoniec išiel. A to, ako sa to zrodilo a prečo nie, Marek, to som chcel poprosiť teba, že vlastne prečo by si teraz nemohol odpovedať na otázky ty, lebo ty si člen predsedníctva nášho hnutia. A teraz by si mohol odpovedať aj ty. Jednoducho trošičku ti ten formát pokazí, že aj redaktor bude odpovedať a tak ja viem odpovedať na tú otázku. No tak povedz. A ja sa zatiaľ napijem tuto. Dnes sa trošku sirupu do toho. No, boli tam všelijaké úvahy. Aj ohľadom financovania kampane, aj Marek Krajčí hovoril, že nie je definitívne presvedčený o tom, že by mal do toho ísť. Dokonca on mi povedal takú úvahu, ktorá ma zaujala minule, že počúvaj Marek, čo sa stane, keď náhodou sa Korčokovi niečo stane počas kampane, alebo bude musieť z rodinných dôvodov, alebo zo zdravotných dôvodov odstúpiť. Tak teraz si zoberme, kto tam ostane. Pellegrini. A kto je jeho vyzývateľ? Kto je jeho súper? Za tých demokratov potom by tam bol buď Kotleba, Harabin, alebo No však Danko, práve o to ide. Že alebo ešte je tam pár iných dezolé. My musíme predvídať, čo sa stane. A toto bol taký pekný dôvod, ktorý Marek povedal, že prečo nie. Ale nepovedal ani áno, ani nie, ale viac bol naklonený tomu, že veľmi nebol o tom presvedčený. Ale ja viem, že teba presvedčil poslanecký klub. Že proste sa za teba postavili, povedali, že ti dajú podpisy a bolo to tak, nie? V podstate boli tam také dve možnosti vo finále a ja som povedal našemu predsedovi poslaneckého klubu, že ja som na poslaneckom klube včera nebol a mal som trošku absenciu a som povedal Mišovi, že pozri sa, ako sa rozhodnete, tak bude. Čiže vy sa rozhodnite, že ako to urobíte, ako sa k prezidentským voľbám postavíme. No a za pár minút, alebo možno desiatok minút, Mišo mi teda zavolal, že no tak my sme sa rozhodli, že ideš ty. No, že no tak, keď hovoríte, tak idem. No. Tak neverím, že to bolo také úplne jednoduché a rozhodovalo sa do poslednej chvíle. Ináč dnes som si všimol takú, nechcem povedať, že zákernú, ale takú divnú otázku novinára,
že prečo, taký mladý novinár to bol, že prečo my sme čakali do tej polnoci a nechali ich tam čakať a až potom sme to oznámili, ja neviem, ako keby nás nepoznal, nie? Ako keby nás nepoznal, alebo teda má trošičku iné predstavy o politike, alebo mu to niekto nakázal, ale naozaj mi pripadala tá otázka úplne dosť od veci. Akože zakazovať niekomu využiť legálny, zákonný termín aj do poslednej chvíle a nechápať to, aj keď mu to dvakrát vysvetlíš, lebo podľa mňa normálny človek chápe, že keď jednoducho máš nejakú stratégiu, tak aj to, že sme to odovzdali na poslednú chvíľu, symbolicky o 5 minút 12, bolo preto, aby sme predchádzali, alebo aby sme minimalizovali priestor druhej strane, keď myslím mafiu na druhej strane, aby sa ona nejakým spôsobom zariadila, prípadne ešte na poslednú chvíľu postavila nejakého iného kandidáta. Jednoducho sme ich chceli prekvapiť, ten moment prekvapenia sa udial a tak hodili sme granát do rybníka. Dobre, to, že sme dali podpisy aj pre iného konzervatívneho kandidáta, ja to vnímam tak, že to korešponduje s tým, čo si ty hovoril, že ty by si veľmi rád vyberal zo širokej škály v prvom kole, aby tí ľudia mohli ísť voliť v prvom kole srdcom a v druhom kole potom s rozumom. Takže to je tak? Nevylučuje sa to, že aj v tom prvom kole môže byť, by som povedal, že súčinnosť srdca a rozumu, ale veľmi zjednodušene áno. Že prvé kolo nech ľudia naozaj môžu voliť úplne slobodne, v súlade so svojím svedomím, presvedčením, zo srdca, od srdca. A niekomu sa podarí, že ten jeho kandidát, ktorého volí takto, tak sa mu prepašuje do toho druhého kola, toho rozumového. A vlastne tým pádom on volí to väčšie dobro. Ale pri výraznej väčšine tých voličov v tom druhom kole to bude, áno, bude voliť menšie zlo a je to už potom vlastne taká zodpovednosť voči spoločnosti, v ktorej žijeme. Takže áno, ja si osobne myslím, aj teda sme sa v hnutí na tom zhodli, že ísť do tejto kampane iba s jedným kandidátom, Ivanom Korčokom, a to naozaj chcem odmysleť si ten argument, čo si hovoril Mareka Krajčího, že sa mu môže niečo stať, nič mu zle neprajem, nech sa mu nič nestane. Nič zle nepraje, ale na druhej strane riskovať, že teda náhodou sa niečo stane a vlastne to demokratické spektrum nebude mať žiadneho iného kandidáta, tak to je akože dosť zahrávanie sa so Slovenskom, takže to je jeden argument, ale ten by som chcel dať tak do zátvorky. Ale druhá vec je, že ten demokratický volič alebo volič z toho demokratického spektra politických strán, ktorý nevolil mafiánske strany, s plným vedomím mafiánske strany, lebo vedel, aké zločiny tie strany páchali, tak ten demokratický volič je veľmi náročný. On si vyberá a aj ťažko odpúšťa nejaké zaváhanie, chyby a preto je aj kopa potom, alebo to roztriešenie, to politické spektrum demokratické, čo je aj zároveň trošku takým nešťastím. A ísť na týchto ľudí, že však tu máte jedného Ivana Korčoka a on je vlastne, my sme ho tak urobili, naprofilovali, že vlastne bude pre vás všetkých taký catch-all kandidát, to znamená chyť všetkých, alebo všetkým vyhovujúci, sa úplne v pohode potom môže stať, že 10 ľudí nepríde voliť a keď neprídu voliť v prvom kole, tak je vymalované druhé kolo, mafia vyhrala. A preto my sme zvolili túto stratégiu, sme postavili, povedzme si, že čisto konzervatívneho kandidáta Patrika Dubovského, ktorého vlastne navrhla strana Za ľudí, podporila to Kresťanská únia, my sme tie podpisy dodali a opačne zase oni podporili u nás kandidáta takého, povedzme si, že protikorupčného. Dobre. Igor, týmto tvojim rozhodnutím, ešte moja posledná otázka, a potom prejdeme na tie, čo nám píšete vy. Týmto tvojim rozhodnutím si sa vlastne dostal do predvolebných diskusí. My sme vnímali dlhodobejšie bojkot nielen médií, ale ako keby spolupracovali s tou koalíciou, ktorá sa dohodla. Myslím, že Huliak to povedal úplne na plnú hubu v jednom médiu, že oni sa dohodli a on rešpektuje tú dohodu, že s Igorom Matovičom nie. Takže ja, keď som to počul, tak hovorím, kde je hrdosť tých médií, prečo nespravia raz, dvakrát tak, že pozvú si Igora Matoviča a povedia, dobre, tak Fico odmietol, alebo Kaliňák odmietol, a nech sa páči, pán Matovič, toto je váš priestor, pretože oni odmietli a ja ako redaktor vám budem oponentom, že kde je tá hrdosť tých médií, že to takto nespravia a ja si myslím, že dvakrát, trikrát by to tak spravili a tí by si rozmysleli z koalície, že či ten priestor ti takto dajú, alebo nie. To je tá prvá vec, tvoj pohľad na to a druhá, že ty si vlastne týmto rozhodnutím vybojoval priestor v tých médiách. Je to tak? Tak na chvíľku, možno na 2 mesiace som si vybojoval aký taký priestor v médiách a potom znova začne cenzúra Matoviča a nášho hnutia v médiách, lebo jednoducho oni sa spoliehajú či na jednej strane mafia a dezoláti
s pomocou dezolátov a na druhej strane tí progresívci a liberáli alebo ultraliberáli v SAS sa spoliehajú na to, že vlastne tým, že nám nedajú priestor v médiách, tak vlastne postupne nejako zanikneme. Že vlastne také vyjadrenie mal aj pán Šimečka, otec predsedu z Progresívneho Slovenska, čo je taký hlavný ideológ denníka N alebo aj Progresívneho Slovenska, ktorý povedal, že jednoducho áno, Matoviča treba vytesniť, Olano treba vytesniť, naschvál nám nehovoria, že sme hnutie Slovensko a takýmto spôsobom nás vlastne dostať von z politickej mapy s naivnou predstavou, že vlastne bez nás sa dá vyskladať alternatíva voči mafii. Jednoducho sa to matematicky nedá. A podľa mňa takto konajú ľudia, ktorí vlastne nechcú dobre pre Slovensko, oni chcú dobre len pre seba, mať poslanecké platy, tváriť sa na to, že bojujú, lebo takto možno za 4 roky v ďalšom volebnom období, áno, aj tá opozícia stále v tom parlamente bude sedieť, ale keď pri takomto konaní to môže byť naozaj ťažká diktatúra, tie poslanecké platy môžu byť jasné 6-7 tisíc v pohode v tom čase a oni budú vykazovať činnosť, ako teda statočne bojujú z opozície, ale práve tým, že ostrakizujú kľúčové protikorupčné hnutie a odstavia pár 100 000 voličov bokom, tak dosiahnu to, že vlastne mafii vystrú červený koberec, tak ako im vystrali v týchto parlamentných voľbách. No a to k tým médiám, čo som povedal, to prázdne kreslo, tiež si myslíš rovnako, že takýmto spôsobom by im zobrali vietor z plachiet tej koalícii? Jasné, že médiá by im to zobrali, pýtal sa, čo je za tým. Osobne si myslím, že za tým je de facto peňaženka tých mnohých médií, že oni sa obávajú, že keď by také niečo urobili, tak ich vládna moc vypne od štátnych zákaziek, od štátni zadávateľia reklamy jednoducho tú reklamu by nedali. A čo tu oni budú teraz predsa bojovať za demokraciu, aby tu aj bývalý predseda vlády, čo jediný porazil Fica, tak aby on mal miesto nejaké v médiách, no tak jednoducho my sa budeme tváriť, že ako štrosy, hlava do piesku, budeme hrať podľa ich pravidiel a oni nám dodajú tých pár desiatok miliónov eur ročne reklamy a teda vlastne oni sú všetci tým pádom spokojní. Aj tie médiá, lebo tak teda dobre, oni ako zažmúria oči nad tou nedemokraciou, alebo teda niečím, čo cenzúrou, alebo ako by sa to povedal, čo sú súčasní. Mafiáni budú spokojní, lebo teda tým ma dostali z debát, aby teda sa nemuseli konfrontovať s pravdou a zároveň vedia, že keď tam budú sa slabúčko hrískať so Šimečkom, Sulíkom, Majerským, tak to im neublíži. Jednoducho vedia, že ja by som ich trošku ináč konfrontoval s pravdou. No veď uvidíme, jak to bude teraz v tých predvolebných debatách. Vyhnú sa tomu. Ako? Jasné, Pellegrini, čo to má tak naložené, chcel som povedať teraz niekde v nejakej relácii, že v tangáčoch, ale povedal som, že v nohavičkách, trenkách, v gatiach, že o tých tangáčov sa mu moc nepomestí. No. Ale že ten je taký zbabelec, že ten podľa mňa so mnou do diskusie nepôjde, lebo jednoducho on by nevedel, z ktorej strany vyfasuje. A ja by som sa s ním tak pohrajuškal v takej debate, tak by som si ho rád natrel na chleba, ale akože on tú odvahu nemá. Myslíš, že diskusie spravia tak, že budú tí, ktorí budú mať najvyššie preferencie, tí dvaja, že budú a vás ostatných dajú? Hoci čo urobia, len aby teda náhodou sa nestalo, že ja by som bol s tým vagabundom. Dobre, tak poďme na tie divácké otázky, čo nám píšu. Že, no to je Jana Pavlovičová píše, že pozdravujem, ako sa cítiš? Čo ak to predsa prejde aj do druhého kola? Pôjdeš ďalej? To si nemyslím, naozaj úprimne si myslím, že nemám žiadnu šancu sa dostať do druhého kola. Mrzí ma to, lebo možno niekto z vás by chcel byť klamaný, aby som mu hovoril, že mám. Ja si myslím, že nie. Ne, že ja si myslím, som presvedčený, hlboko presvedčený, že nie, lebo 90% médií, keď je v rukách mafie, Haščáka, alebo Haščákovej mafie, dezolátov, ktorých financuje, dovie, čo je aká proruská zberba, a potom na druhej strane, že sú v podstate v područí nejakej progresívnej propagandy a možno tak 10-15% je tu akože ako tak objektívnych nezávislých médií, že to nie je vyrovnaná súťaž. Takže to sa nedá a zároveň to, čo na mňa nalepili za 3 roky, to sa takisto zmyť za 2 mesiace teda určite nie nedá. je to vyrovnaná súťaž, nie je to o médiách, toto hovoríš, ale napokon je to o médiách, za tú plentu pôjdu ľudia. Áno, ale... Čiže oni môžu rozhodnúť inak, ako si médiá predstavujú. Môžu, ale to je tak malinká šanca, lebo to... Dneska som si poznačil takú vetu, sa mi to páčilo, počkaj, to prečítam. Akože nepoviem to lepšie a tento človek to dal dobre. Keby o vás v novinách a TV dennodenne písali, že ste zlodejka, drogový díler alebo pašerák, verte, že by sme všetci mali vymyté mozgy a uverili bez pochybnosti.
A toto je o mne. Jednoducho 3 roky akože sústredenej propagandy, že v podstate tam sa spolkla tá mafia, dezoláti, progresívci, liberáli, všetci, lebo som si dovolil povedať, že som hetero a som verný svojej manželke. A toto akože sústredený atak, sústredený lynč, to sa prešťať nedá. Ty predsa sa hráš s tými číslami stále, pravdepodobnosti a tak. Ja som si ináč všimol na tlačovkách, keď sme spolu stáli, tak ja som učil matematiku, ale ja som taký pomalší. Ja to rovno poviem, že ja si potrebujem premyslieť, prepočítať. A ja som ťa obdivoval, že ty pred 5 veľkými kamerami zapnutými a ty tam takto prepočítavaš obrovské čísla. Ja som si to potom za tebou, keď som stál, prepočítal pomalšie a hovorím, kurník Šopa, on má pravdu. No tak chcem povedať to, že ty sa hráš s tými číselkami, s pravdepodobnosťami a tí ľudia, Iveta Valenčíková sa fakt pýta, že či tam nie je nejaká pravdepodobnosť, že čo ak vyhráš tie voľby a zvolia ťa za prezidenta. Že chodia aj také otázky, tak to čítam. Ja som dneska tuto v tejto miestnosti, vlastne však tuto sedeli novinári, tak natáčame, tam sme vlastne stáli, keď sme si tú tlačovku robili a vlastne ja som ich hneď prvú vec, lebo som také videl som medzi nimi také vystrašené pohľady, lebo asi tesne predtým im tu tuším, táto Tereková redaktorka mala už teda informáciu niekde z Národnej rady, že teda to bude o mojej kandidatúre. A oni takí vystrašení pozerali, tak hovorili, že nebojte sa, že nebudem prezidentom a naozaj som si na 99,99% istý, že nemám žiadnu šancu pri takomto mediálnom rozložení sa dostať do druhého kola. A hovorím, mrzí ma to, že možno niektorí by ste chceli počuť, ak vás budem klamať. Jasné, poďme toto, dáme to. A bojím sa, že sa to nedá. Naozaj, že sa to nedá. Takže poďme pomôcť dobrej veci, aby dobrá vec je v tomto prípade určite na konci, aby mafia sa do paláca nedostala a Pellegrini je jej verný sluha. John Wick nám píše každý týždeň. A prvý, jednotka, dvojka alebo trojka? Ja neviem. To je John Wick. Myslíte, že Pellegrini mu... ICK, tak? Hej. Človeče, sám John Wick a píše to po anglicky alebo po slovensky? Nie, ináč je to aj taká otázka, že Miroslav Fabuš sa pýta, po anglicky už vieš, Igor? Ja som vždycky vedel. No, to je moja slabina, určite. Alebo takto, poviem to inak. Poviem to tak, ako to povedala úradníčka na úrade vlády. Pán premiér, ja neviem, prečo vás hejtujú, lebo vy máte lepšiu angličtinu ako pani prezidentka. Takže asi tak. Minimálne v porovnaní s pani prezidentkou tú angličtinu som pred tými 2 či 3 rokmi mal lepšiu. Výborne. No, tak ten John Wick, to by som si neodpustil, keby som jeho otázku neprečítal, keď je taký náš prispievateľ stály. Myslíte, že Pellegrini mu stiahlo panenky, keď sa dozvedel, že kandidujete? Panenky, ja to poznám trošku inak. Panenky, ale aj toto môžu byť panenky. A že stiahlo Riťku, hej? Ale Riťku, dobre, to je jedno, on chcel asi slušne sa vyjadriť, tak. No. Tak čo si myslíš, aký bol jeho pocit? Pellegriniho pocit? No. Neviem, akože určite jemu ide o to aj teraz pri tej novele trestného zákona, aby preto dali tú amnestiu aj Výbohovi, ktorý v podstate je svedok v jeho korupčnej kauze, lebo Výboh mal dávať Pellegrinimu úplatok 150 000, za čo potom Pellegrini nakúpilo 15 miliónov eur predražený software hračkársky, ktorý bol hodný 28 000 eur. Takže Pellegrini čokoľvek, čo mu zmenšuje šancu sa stať prezidentom a dokonať vlastne ten zločin na spravodlivosti, považuje za niečo nemilé. Či považuje aj to, že kandidujem, skorej si myslím, že hneď zadal úlohu tomu svojmu mediálnemu tímu, aby dohodli s televíziami, že teda v žiadnom prípade on nepôjde do debaty so mnou, aby vymysleli, bez ohľadu na to, ako boli minulé debaty, aby teraz jednoducho bol taký formát, aby tam teda on, cukrový prezident či kandidát na prezidenta bol len možno s Korčokom a všetci ostatní radšej nech sú bokom, alebo aby mu tam možno maximálne nejakého Harabina pustili a Danka. Hoci čo si vymyslí, len aby sa tej debate vyhol jednoducho, lebo je zbabelec. Veľmi nepríjemné sú útoky na tvoju rodinu. Viem, že ty si rodine založený človek, na tvoju manželku. Ja ju aj poznám, skromná, pokorná, dobrá žena. A to by neboli niektorí ľudia, keby sa aj na to neopýtali. A
napriek tomu, však skúsa vyjadriť, Jan Sloboda píše, pán Matovič, môžete potvrdiť, že pokiaľ sa, to je taká podrývačná otázka skôr, pokiaľ sa stanete prezidentom, nedáte amnestiu napríklad aj vlastnej žene, napríklad za daňové podvody, o ktorých rozprávajú kajúcníci? V prvom rade moja manželka, ja neregistrujem a poznám ju vlastne odkedy, od júna 1998, čiže je to koľko, 26 rokov to bude teraz v júni, čo ju poznám, 25 rokov budem mať v auguste výročie svadby. Ja neregistrujem od Pavlínky jedno jediné klamstvo za tých 26 rokov a už duplom nie podvod. Takže akože svinstva, ktoré tu nejaký skorumpovaný zločinec Gašpar alebo podobný, ktorý šíria naozaj, že Boha puste vymyslí Migaľ, akože Eštebak, tak akože poprvé absolútne nič na týchto veciach nie je pravda a tým pádom ani nemá zmysel na tú otázku. A tu si hovoril novinár, tento pán niekedy. No, Jan Drak, budem vás voliť, keď nedávate inú možnosť, ale aj vy sám viete, že prezidentovanie nie je pre vás vhodná funkcia. Vy ste predurčení na boj proti mafii. Minister vnútra, minister spravodlivosti alebo premiér. Myslím, že druhýkrát by ste už inač premiérovali. Tak to je také konštatovanie skôr, ale môžeš zareagovať, keď chceš. No čo, keď teda ináč nedám, tak som rád, že bude jeden hlas aj od Draka. Uh-huh. A hlavne, že potom pôjde aj do druhého kola voliť. No, Drak. Dobre. Lebo... Drak pôjde, Jan Drak sa volá. To bolo dobre takéto, že ja chcem vycvičiť Draka. Či to absolvoval. Mira Rys píše, že ďakujem za krajší deň. Som rada za vaše rozhodnutie, len si neviem predstaviť, ako bude vyčínať diabol Sulik, ktorý vás vytláčal spolu s bolševikmi z PS úplne na okraj politiky. Prajem vám veľmi veľa síl. Tak tu môžem, akože to je znova konštatovanie, povzbudenie pre teba, a môžem ja doplniť možno v súvislosti s touto otázkou, že jak sa dívaš na tie protesty. Ja som si pozrel tvoj rozhovor na Postoji a tam ti Marek Vagovič hovoril, že my sme robili kontra protesty a ja chcem povedať za nás, že my sme spravili, potom sa to premenilo na modlitbové stretnutia, ale my sme to robili tak, že to bolo hodinu pred tými veľkými protestami. A my sme tých našich fanúšikov a sympatizantov posielali, choďte tam. Čiže to nebola žiadna kontra. Čiže možno jak ty vnímaš to, ako sa zachovali PS a SAS, pretože KDH, neviem, možno sú v tom nevinne. PS a SAS sa dohodli, že proste po povalení tých vlád oni kádrujú, kto môže vystupovať na protestoch a kto nemôže. Pre mňa to je také falošné. Falošne to samozrejme je, lebo vlastne ono to neuplynulo príliš veľa času a tieto strany by chceli, aby ľudia mali pamäť také akváriovej rybičky, aby čím skôr na to zabudli. A vlastne to je 13 mesiacov, 15. decembra 2022, čiže pred 13 mesiacmi, kedy Saska sa postavila na tlačovku s tým, že spoločne s podpismi od Petra Pellegriniho sa rozhodli, za podpory Petra Pellegriniho sa rozhodli požiadať alebo dať návrh na vyslovenie nedôvery Edovej vláde, lebo, so zdôvodnením, lebo Hegerová vláda, mi to prípadá až smiešne, nebojuje proti mafii a korupcii. No a k tomuto sa veľkodušne pridalo aj Progresívne Slovensko, kde predsedníctvo rozhodlo, že ich jediný zástupca Valašek má hlasovať za pád Hegerovej vlády, lebo nebojuje proti mafii a korupcii. A zrazu po 13 mesiacoch ľudia, ktorí mafii takto natiahli červený koberec, tak zrazu chodia po námestiach a hovoria a tvária sa akože prekvapene, že čo to tu tá mafia robí? Vlastne my tu máme mafiánsky štát, oni nám berú spravodlivosť, oni idú meniť trestný zákon, oni si idú nadeliť amnestiu. Ako by sme ich na to neupozorňovali a neprosili sme ich doslova, že nerobte tú hlúposť, nevyslovujte nedôveru Edovej vláde, lebo jednoducho mafia potom bude vládnuť a bude tu peklo. Len oni mali doslova, mi to pripadalo až červené sukno pred očami, lebo Sulík vlastne aj preto odišli z koalície, lebo Matovič si dovolil presadiť 200 eur na dieťa. Takže si predstavte tú malichernosť, že kvôli pomoci rodinám, kvôli pomoci na dieťa, a ešte s jeho súhlasom povedal, že vlastne keď si nájdeme na tú podporu v parlamente, tak oni nebudú z toho robiť nejaké divadlo, tak my to urobíme. Oni toto využijú ako falošnú zámienku a bohužiaľ absolútne ticho z novinárskej obce, kde nikto nehľadal pravdu, že vlastne Sulík nám dal na to zelenú.
Jednoducho ešte mu pritakávali, že ako dobrý statočný boj bojuje. No vidíme výsledky. A preto si myslím, že aj Saska, aj PSK sa v podstate cítia trápne a vedia, že zase osobne za seba poviem, ja by som na to námestie si na pódium so Sulíkom nestal, lebo akože človekom, ktorý povalí 3 demokratické vlády, potom klamať ľudí na tom námestí, že však vlastne my s tým nič nemáme, tak to by bolo veľmi neúprimné. Ale ty si im to aj povedal, že ty tam nemusíš byť. Že ja tam nemusím byť, ale nech pozvú niekoho od nás, ale oni nie. A to je presne zase v duchu, naozaj treba čítať aj v tomto ten denní Gen a tam otec Šimečku hovorí, že áno, toto je správna stratégia, Matoviča treba vytlačiť, Olano treba vytlačiť, netreba hrať ich hru, nenazývať ich Slovensko, ale hoci čo len teda Slovensko nie. A jedine vtedy demokrati vyhrajú, keď Matoviča vytlačíme. Čiže to je podľa mňa taká ideologická predpojatosť, zaslepenosť a krátkozrakosť, kde si myslia, že tým, že nás budú ostrakizovať, tak vyhrajú boj s mafiou. Práve tým ten boj prehrajú, ale neprehrajú ho oni, ale prehráme ho všetci my a v podstate sa stávame otrokmi v takej ideologickej, progresivistickej skupinky v týchto politických stranách, ktorí ťahajú Slovensko do pekla. Ešte teraz už vieme, že tam bol ešte jeden absurdný argument, že po riadnych voľbách by sa Fico vrátil k moci. Toto tlačili takisto, že treba... Áno. No, čiže treba povaliť tú vládu, lebo inak sa Fico vráti k moci. Vieme, čo sa stalo. Čiže je to až absurdné, keď si to teraz spätne tak uvedomíme. No, poďme na ďalšiu otázku. Igor, je tu taká otázka ohľadom od Dušana Vojtecha Mihálika, že zvážite, či by nebolo dobré, aby sa zároveň zbierali podpisy na referendum o predčasných voľbách. Ale ja by som to doplnil. My vieme, čo sa teraz deje a že proste spravodlivosť má nôž na krku a oni len čakajú, kedy ho proste potiahnu. A keď som dnes s nejakými ľuďmi z nášho klubu hovoril, tak oni vlastne skrátili rozpravu v druhom čítaní k trestnému zákonu. Ono to pôjde k prezidentke, prezidentka sa zrejme nepodpíše, vráti to do parlamentu, znova si na hulváta skrátia rozpravu a kašľú na to, ako rozhodne ústavný súd. Im stačí, aby to platilo jeden deň a budú zachránení tí ľudia. Včera v televízii Markíza pekne tým ľuďom ukázali, koho kauzy budú premlčané. Tam Výboh, Žiga a tak ďalej a tak ďalej. Tí ľudia, napriek tomu sa nájdú ľudia, ktorí im tlieskajú za to, čo robia. Čo sa, Igor, deje? A skutočne treba to riešiť už tak, už nemáme inú šancu, len riešiť to cez takéto niečo, predčasné voľby, spojiť sa, opozícia, zbierať... Sme parlamentná demokracia a veľa možností nemáš. Akože síce ústava hovorí, že článok 32, že ľudia majú právo sa, alebo občania majú právo sa postaviť na odpor voči moci, keď všetky ostatné nároky zaniknú. S Gáborom sme toto riešili a Gábor mi povedal, že tam ešte nie sme, že štrajk a také niečo. Že tam ešte v krajine nie sme. Neviem, aký máš na to pohľad ty. Neviem, no každopádne samozrejme, že zločincom, ktorí vládnu, ide len a len o to, aby si nadelili amnestiu, aby náhodou, keď v budúcnosti by stratili moc, tak aby sa im nestalo to, že zase Matovič na nich vypustí slobodných, to vyšetrovateľov a prokurátorov, ktorí budú môcť konať a budú mať zabezpečiť spravodlivosť. To, že ty si povedal, že napriek tomu sa nájdú takí ľudia, ktorým to schvaľujú. Nie. Napriek tomu oni majú 1,5 milióna naďalej ľudí, ktorým držia palce a myslia si, že konajú dobro. A s prepáčením... Ale akí sú? Zmanipulovaní sú? Oklamaní? No, kto to je? Ja si myslím osobne, že ten 1,5 milióna ľudí, ktorí volili teda tieto politické strany, ktoré nám tu teraz vládnu, tak z toho je asi 1 milión naozaj že hlúpych ľudí. Ktorým nie je, áno, až tak. Ktorým nie je absolútne pomoci. Ja som si povedal, že idem viesť kampaň, že preto, aby som mohol hovoriť pravdu. A naozaj to tak cítim a myslím si, že to je v súlade s pravdou, že z toho 1,5 milióna majú 1 milión hlupákov, ktorým to je jedno, kebyže im dneska v noci ukradne Fico, vykradne im špajzu a ráno im donese lekvár, že donesol im, aby mali sladké raňajky, tak oni by im povedali, ďakujeme pekne, pán Fico, vy ste taký zlatý. Čiže toto sú naozaj že milióny hlupákov a 0,5 milióna je tam ľudí, ktorí boli zmanipulovaní ťažkou propagandou, ktorú tu tieto politické strany 3 roky viedli a ktorí boli aj zranení covidom, Ukrajinou, energetickou krízou, infláciou potravín, hoci čoho, jednoducho tých ťažkých kríz, ktoré sme prežívali. A v tej situácii jednoducho prišiel niekto, kto im akoby hovoril z duše a oni uverili tým klamstvám. A to je to isté, normálne, to je krásna parola s Hitlerom v 30. rokoch minulého storočia. Aj v tom Nemecku prežívali ťažké krízy
A zrazu tam prišiel malý, krpatý, fúzatý debil, o ktorého by ste si normálne, že bicykel neopreli inokedy, ale zrazu on prišiel v tej kríze a začal hovoriť niečo, čo tým ľuďom celkom dobre rezonovalo v ušiach a hlavne ukázal prstom, že tí Židia sú zodpovední. Ukázal nepriateľa, tí ľudia vedeli si tie svoje traumy nejako zosobniť s tým nepriateľom, kto im to spôsobil a toto isté spravil Fico. Ukázal prstom ten Matovič, preto ja som hovoril, že som Žid 21. storočia, alebo že urobili som mňa Žida 21. storočia. Ukázal, že ja som zodpovedný za COVID, Ukrajinu a infláciu potravín a energokrízu a tým pádom tých 500 000 ľudí, ktorí sú normálne lucidní, ktorí majú akože všetko v poriadku v hlave, len bohužiaľ jednoducho tomu tlaku tých informácií a propagandy podľahli. A za týchto by sme mali bojovať. No. Týchto 500 000 ľudí, ktorí ich volili, mafiu v týchto voľbách volili, urobili tí ľudia zlé rozhodnutie, ale nemali by sme ich odsudzovať a mali by sme čokoľvek urobiť preto, aby sme ich postupne pravdou presvedčili. Bude to náročné, ale ak tu nebudú ďalšie krízy, tak si myslím, že sa nám to môže podariť. Ale ten 1 000 000 hlupákov, tých normálne, že zabudníme, tam to nemá zmysel. To sú normálne zaslepení ľudia, kde není pomoci. To akože ani svetená voda nepomôže. To je konec. Možno si optimista, ale to nemá zmysel, naozaj. Ja ti odporúčam sa s tými ľuďmi nebaviť, to nemá zmysel. Viem, že to nie je možné, ale Gábor hovoril, že keby oni priniesli do parlamentu zákon, ktorý by exaktne vymenoval tých zločincov, že títo by mali byť oslobodení od trestných stíhaní, takže by spravili menej škody, jak tým, čo páchajú teraz. Pretože, a teraz chcem na to nadviazať, čo si hovoril, schváli sa trestný zákon a tí zločinci, aj obyčajné vyrabovanie bytu sa bude ináč posudzovať, aj krádež auta a neviem, všeličo, čo sa môže dotknúť aj tých, ktorí ty hovoríš, že sú hlupáci, hovoríš, že možno sa popália tak, že povedia do keľu, ale bude neskoro. A tak v podstate hovorí, že vlastne mali by sme tomu Pellegrinimu pomôcť do toho prezidentského paláca. Prepáč. Mali by sme mu tam pomôcť, nech sa tam dostane a spravíme s ním kontrakt verejný, že vlastne nech potom dá amnestiu iba svojim zločincom, ale nech nechajú na pokoji trestný zákon. Nie, to Gábor, to tak vôbec nemalo byť. Ja som si iba srandu teraz spravil. Ale áno, však jasné, že oni idú, sa tvária, že tuto teraz zrazu je nejaký veľký problém, že tu boli vysoké tresty. Nie, oni majú jediný problém, že oni by dostali tresty a zdá sa im to zrazu vysoké, že za to, že niekto ukradol 100 miliónov, že by išiel na 15 rokov do basy. Mne to prípada málo, tých 15 rokov. A oni sa vlastne zlákli svojich vlastných skutkov a preto potrebujú si nadeliť amnestiu. Dali nejaký trestný zákon. A teraz, po výboroch, boli rozhovory Susko, Gašpar, že oni vlastne ukazujú dobrú vôľu, lebo dali pozmeňováky a idú zmeniť to, tak, ako chcela Európska komisia, ako sme chceli my, opozícia. Jasne. Susko hovorí, že oni ukazujú dobrú voľu, že načúvajú pripomienkam a že to idú meniť. Tvoj názor na to? Lebo to robia tak presne, kozmetické zmeny? Jak som hovoril pred mesiacom, pred Vianocami, že oni to robia tým Kaliňákovým receptom, že urobiť ten zákon najprv tak, že dať tam pár vecí, z ktorých vopred vedia, že ustúpia, aby potom ľudia mali pocit, že však vlastne sme niečo vyrokovali. Aby dali Šimečkovi alibi, že teda vlastne áno, na námestiach oni teda vyburcovali a vydemonštrovali. Hoci v skutočnosti oni by to stiahli tak či tak, lebo jednoducho oni budú dramaticky spokojní. Však čo ide Gašpar meniť? Že bude... Teraz je napísané v tej novele, že keď dáte 700 000 eur niekomu úplatok, alebo zoberiete úplatok, že môžete za to dostať podmienku. A oni teda to idú zmeniť, idú to sprísniť, že keď dáte 650 000 eur, alebo zoberiete 650 000 eur, tak dostanete podmienku. No ďakujem pekne. Za 650 000 eur, keď zobere politik úplatok, 20 rokov v base by mal hniť. A povinné práce zametať ulicu popri tom. Ale oni ne. Čiže to sú akože naozaj taká hra. Mne to stále prípada také, že podceňovanie voličov, že oni si myslia, alebo žijú aj s tým presvedčením, že vlastne tí ich voliči sú hlupáci, oni si to nebudú študovať a im povedia pár pekných vied niekde v televízii a vlastne oni budú spokojní ešte, že však vlastne akí granti. Ale toto je hra aj voči našim voličom demokratického spektra a bol by som veľmi nerad, aby sme uverili tomu, že vlastne však na konci sa príjme nejaká kompromisná dohoda Figuborov. To je jednoducho čisto amnestia, generálna amnestia pre všetkých zločincov. Dobre, a znova... Igor Matovič, Eduard Heger, Ľudovít Ódor.
traja premiéry po sebe a 3 roky po sebe sme rástli v indexe boja proti korupcii, vnímanie korupcie. Dostali sme sa na historicky najvyšší bod a teraz ja som začul, že to je aj kvôli tomu, ako sa zmenila tá, nechcem povedať, že politika, ale tá činnosť úradu špeciálnej prokuratúry. Samozrejme, že dramaticky sa zvýšila dôvera ľudí v policajný zbor. My sme 47. My sme 47. Maďari sú 76. To je najbližší partner Ficov a jeho vzor. No a Maďari sú na tom úplne zle. Za Ficových vlád pôjdeme týmto smerom? Ako maďarským určite, ale teda zlepšovať vnímanie boja proti korupcii určite sa teda nebude. A teda duplom, ako žiadna krajina v Európe neurobila takýto krok, že hromadne si vlastne sami sebe politici nadelia amnestiu alebo beztrestnosť za zločiny, ktoré páchali. Za okrádanie vlastne svojich vlastných voličov, to je na tom absurdné. A že to tým voličom vyhovuje a naďalej v prieskumových im dávajú tie percentá, tak to je iba dôkazom toho, že naozaj potvrdením toho prieskumu, že na Slovensku sú ľudia najviac náchylní v celej Európskej únii veriť tupostiam. Že teda voláme najbližší takú hoaxom, ale hoax je čo? Hoax je akákoľvek tuposť, kravina, výmysel, lož. A tomuto na Slovensku ľudia sú najviac schopní veriť. A zároveň to je potvrdenie toho, že takisto je pravdivá teória vlastne o tzv. Štokholmskom syndrome. A to je teda vlastne syndrom človeka, ktorého niekto utláča, ubližuje mu, že on si vytvorí vlastne citový vzťah k tomu, kto ho utláča a kto mu ubližuje. Alebo k tomu tyranovi. A to, že približne tretina ľudí si takýto vzťah je schopná paradoxný vzťah vytvoriť. A podľa mňa tí voliči toho Smeru, Pellegriniho a SNS, im tej tretine vlastne dobre robí, že ich ten politik okráda a oni ho vlastne za to aj chvália a oni mu aj doprajú, nech si za to nadeli amnestiu, inak si to vysvetliť neviem. A toto je pre mňa celé, keď to zoberiem, ako keď aj súd posudzuje nejako taký sled rôznych dôkazov a či navzájom na seba nadväzujú. A pre mňa to, že vlastne veriť koninám, držať palce vlastne zločincovi, ktorý ma okráda a ešte súhlasiť s amnestiou, že si nadeli sám sebe beztrestnosť, pre mňa je to krásny dôkaz. Debilita. Jednoducho normálny človek toto nedokáže. A preto som zašiel k tejto téme, lebo hlavná vec, čo je tam v tom zákone, v trestnom zákone, sú tie premlčacie doby a zrušenie práve úradu špeciálnej prokuratúry a to nemenia. To nemenia. Chránia tých svojich a úrad špeciálnej prokuratúry. Ja som dneska písal, že mu zvoní umieračik. Proste to je radovo v týždňoch, myslím, a bude zrušený. Škoda. Tina Lukáč. Pán Matovič, neuvažujete nad nejakým médium, kde by ste mali možnosť prezentovať hnutie Slovensko, jeho názory a tak ďalej? Môžeme uvažovať, ale jak to spraviť, aby to bolo efektívne, aby sme boli schopní vlastne konkurovať ostatným médiám, ktoré sú teda v rukách ľudí, ktorí majú alebo disponujú de facto neobmedzeným bohatstvom. Zoberte si Haščáka. Človeka, ktorý v spise Gorila máme 39 hodín nahrávok o tom, ako on korumpoval vlastne politikov, ako s nimi rozkradal štát, ako privatizovali štátne podniky, ako on za to uplácal, organizoval všetko. Čiže človek, ktorý mal zhniť v base doživotne, on si cez Pellegriniho vybavil vlastne amnestiu, ktorú mu v priebehu asi týždňa nadelia a bude čistý. Zároveň Penta, ktoré je on majiteľom, ročný zisk 500 miliónov eur. Ako chcete konkurovať takémuto molochu, ktorý si jednoducho kúpi kohokoľvek samozrejme. Sú ľudia, ktorí sa kúpiť nedajú, ale tomu sa normálnym spôsobom konkurovať nedá. A zároveň viete, že na sociálnych sieťach tie negatívne správy, klamstvá, konšpirácie podľa prieskumu sa šíria 7-krát rýchlejšie, intenzívnejšie a efektívnejšie. Má 7-krát väčšiu sledovanosť taká správa, ako keď hovoríte o pravde. Takže ono to je veľmi ťažký rébus, ako z toho von. O to viac ma mrzí to nerozumné konanie Progresívneho Slovenska, SAS a aj teda KDH, ktorí v podstate sa rozhodli nás ostrakizovať a myslia si, že ten boj vyhrajú bez nás. Nevyhrajú a prehrá celé Slovensko. Dana Kristiník Slezáková napísala pár otázok a vyberám, že budete robiť aj debaty s občanmi live v mestách ako súčasť kampane? Že aká bude tvoja kampaň? Respektíve ešte sa pýta, chcem sa spýtať, čo je pre Igora najväčším v úvodzovkách dala nie pri kandidatúre pána Korčoka? Najväčším nie?
Nie, ja Ivana Korčoka poznám, však vlastne boli sme v jednej vláde, ja som sa mu snažil pomáhať. Ivan Korčok nikdy mi ani verejne, ani nejak nevyčítal, že by som mu v niečom bránil, alebo urobil niečo, čo by považoval za nejaký podraz. O to viac ma mrzí, že potom verne stál pri Sulíkovi na tých tlačovkách, kde žiadali, aby Marek Krajčí odišiel, lebo si dovolil kúpiť Sputnik. Hoci Ivan Korčok sedel na tej vláde, kde Sulík sám povedal Marekovi Krajčímu, aby Sputnik nakúpil, lebo má na to kompetenciu a že oni nebudú z toho robiť vedu. A keď to urobil, tak zrazu z toho vedu robili a Ivan Korčok tomu asistoval a ešte to v podstate nazýval hybridnou hrozbou, tú ampulku s tým liekom. Takže toto sú také otázky, ktoré si myslím, že sa nezachoval Ivan správne a skorej u neho prevýšila taká lojalita nad vernosťou k pravde. A to v prípade, poviem, takého bežného úradníka si poviete, no dobre. Ale v prípade prezidenta to môžu byť kritické rozhodnutia, kritické okamihy a ja by som chcel, aby sme mali prezidenta, ktorý bude verný pravde. Bez ohľadu na to, že či mu to spôsobí nejakú osobný diskomfort. A v tomto prípade si myslím, že Ivan sa zachoval tak prospechársky skorej a radšej teda bol na palube politickej strany, ktorá ho do tej role nominovala a ako by bol verný pravde. Čiže toto ma tak trochu mrzí, ale chcem od neho počuť také verejné vysvetlenie, lebo si myslím, že aj mnohí naši voliči to tak cítili, ako takú zradu zo strany, či už Sasky samotnej, ale teda aj Ivana, ktorý na tých tlačovkách stával. A chcú vedieť jednoducho od neho takú poctivú odpoveď, či to považuje za správne, či to prehodnotil, neprehodnotil, či sa za tým stojí, prečo to urobil. Lebo normálne to rozum sedliacky neberie. Ale nelámeš nad ním palicu. Nelámem nad ním palicu, ale jednoducho toto sú veci, ktoré si myslím, že patrí sa vysvetliť ľuďom, keď chce od nich, aby teda v tom druhom kole zabojovali. Dobre, a teraz druhá časť otázky bola, že ako pôjdeš do tej kampane? Ideš na námestia s ľuďmi, liveka, čo budeš robiť? Priznám sa, že neviem, však práve uplynul pomaly deň aj kúsok, 27 hodín, 28, odkedy sme sa spoločne rozhodli, že do toho idem. Takže neviem presne, ako každopádne viem, že asi to bude bez peňazí, lebo zákon je postavený tak, že v podstate mohli by sme do toho dať iba do kampane iba peniaze. Nemôžeme dať zo štátneho príspevku za voľby, ktoré máme čisto získané. A môžeme vlastne do volieb dať len príspevky z darov a členského. A my principiálne ani dary, ani členské nevyberáme, lebo nechceme, aby sme boli komukoľvek ani náznakom nejako zaviazaní. Takže vlastne sme pred takou dilemou, že ako to urobiť, keď by sa patrilo nejakú kampaň viesť a kedy tedy možno si zasponzorovať aspoň nejaký status niekde na sociálnych sieťach, ale zároveň akože takéhoto typu peniaze nemáme. Takže musíme to nejako rozlúsknuť, alebo jednoducho budeme robiť prvýkrát historický kampaň bez peniazí. No toto sa menilo ten zákon v roku 2019, pokiaľ si dobre spomínam, že to bolo ešte za Pellegriniho. A Pellegriniho strana jemu na transparentný účet hneď nabila 250 000. A keď sa ich pýtali, že odkiaľ sú tie peniaze, lebo tiež môžu byť zo štátneho príspevku a tam by bola kolízia so zákonom, tak zatiaľ to nejak nevysvetlili a už som počul právny názor, že budú držať bobríka mlčanlivosti asi tak rok do výročnej správy a potom sa dozvieme, ale už bude neskoro, že to môžu byť zase nejaké také peniaze. Bez problémov to Pellegrini urobí. Vie, že jednoducho on do tej kampane teda musí dať nejaké tie peniaze, bude chceť silou mocou dobiť mafia aj tento post. Aj keď v podstate jemu by stačilo bez problémov to, čo mu bude dávať zadarmo kampane, haščak v svojich médiách. Jemu mafiánske peniaze nesmrdia, ani mafiánske služby, ale určite si nájdu cestičku, aby mohli vlastne tie peniaze míňať aj z takéhoto účtu, lebo si všetko nevedia vysvetliť a určite chce si teda tu aj nejakú platenú kampaň robiť. A zvali to na nejakého invalidného dôchodcu, jak minulé, teda nejakého mal, že invalidný dôchodca z Banskej Štiavnice zrazu Pellegrini mu daroval, tuším 50 000 eur, hoci invalidný dôchodca v živote peniaze nemal, všade mal dlhy narobené, alebo povie, že sestra mu dala, to už sa jednoducho, on to už nejako preperie, tie úplatky, ktoré pobral, vráti späť do kampane a už si tú cestu nájde. My to robiť nebudeme. Dobre. Ale za chvíľku idú správy a ľudia by asi chceli končiť. To už skončíme o nejaké 3 minútky. Ešte dám jednu otázku od divákov a potom to ukončíme. Tak John Wigan nám tam píše dosť veľa tých otázok, že
či si Opýtaj fakt... sa ho, že kedy natočí 4. Lebo tuším 3 bola, tu som videl, ale 4 som nevidel. No, ja som to asi nevidel. Taká strieľačka. To je akčný nejaký. Taký masaker, úplne strašný. No. Ako ináč, možno To je taký černovlasý pekný chlap, nie? Neviem, či Taký? černovlasy. Práve, že ja Také dlhšie vlasy čierne. A černovlasy? Technici hovoria, že áno, také havranie vlasy. Neviem. No dobre. No. No, dobre, tak John Wick, myslíte, že tie debaty fakt tak prerozdelia, že sa nedostanete s Pellegrinim do osobného súboja? Som o tom presvedčený, že Pellegrini je s prepáčením tak posratý, že on si to naozaj vybaví. Dobre, veľmi jednoduchá odpoveď. A teraz ešte na záver taká otázka. Ty si povedal, Igor, ty toto sáko, čo máš na sebe, je z Trnavy, z... Ty vieš, že odkiaľ? Áno, presne viem. Dobre. Zo City Areny. No to nemôžeš robiť reklamu, ale bacha. Nevadí. Nemôžeš hovoriť ďalej. Nebudem hovoriť ďalej, lebo ja som tam v tom obchode bol. Tiež som si kupoval... Tiež som si kupoval sako a tá pani hovorí, že aj Igor si tu u nás kupoval. Pavlinka ho prinútila. Lebo si musel kúpiť už nové. No dobre, tak asi s Pavlinkou si tam bol. To je teraz jedno, ale tá otázka mala byť, že ty si dnes na tlačovke povedal, ja takisto nemám za 3 000 eur oblek. Ja neviem, za 30. Pellegrini nosí za 30 000. Ani neviem, jak si to zistil, neviem. Ani neviem, jak to vyzerajú tie obleky, ale keď tak, jak Pellegrini v tých naštorbených... Práve to, že ono to normálne vlastne vyzerá, ale tým ľuďom to dobre robí, lebo on má za 30 000 oblek Gucci, je? No? Dobre, tak na tebe sa mi vždy páčila tá človečina. Aj to, že si povedal, že no, tak asi prvýkrát spravíme kampaň bez peňazí. No, tak skutočne nejdeš vymeniť sáko. Akože je veľmi sympatické a pasuje ti. ale pýtam sa. Že patrilo by sa tak? Nie. Že ja takisto nemám také obleky. S takým oranžovým prešívaním. Keď mi nájdeš, tak také si potom Pavlinka mi prispieje. Dáš si oranžové prešívanie. Keď bude oranžové prešívanie, tiež také by som prijal. Dobre, a ešte na záver povedz. A zelené tiež možno. Na záver povedz, ako sa má rodinka. Rodinka? Ďakujem pekne za opýtanie, sa hovorí tak? A to je koniec. Ďakujem pekne. Ale povedz, že sa majú dobre. Čo? Aspoň ich pozdrav. Ale moju rodinku si musíš zavolať a popýtať sa. A normálne do liveka, pozdravujem moju rodinku, ak náhodou by pozerala. Ale ja si myslím, že majú aj inú robotu. No, ja pozdravujem aj tú svoju, všetkých vás. Ďakujeme, že ste sledovali toto liveko. Ďakujem Igorovi, že tak promptne reagoval a prišiel do liveka. Igor, ešte chceš niečo povedať na záver? Ja som chcel, že nebojte sa. Nebojte sa hovoriť pravdu, nenechajte sa umlčať, lebo žijeme v takej falošnej dobe, kde rôzne umelé pózy a frázy sú viac ako čistokrvná pravda. A nenechajme sa takto pripraviť o človečinu, lebo si myslím, že počítač, keď takéto veci bude robiť, alebo nejaká umelá inteligencia, že sa bude hrať alebo bude hrať tie umelé falošné pózy, tak OK, je to umelá inteligencia, chladný stroj. Ale keď človek stratí tú človečinu a prestane pravdu rozprávať a hľadať a bude zbabelý, lebo však čo si druhý pomyslia, že on povie nejakú pravdu, tak o čom je taký život? Takže žite normálny život, šírte pravdu. Čaute. Nech sa vám darí, pekný večer.